Maťa si neberte, veď vám podpáli dom. Takto vyprevádzali z ústavu budúcich pestúnov Pagáčovcov, ktorí sa však nezľakli. Práve naopak. K problémovému imobilnému Maťovi pribudol vozíčkar Vojto a nezvládnutelná Euka. Odvtedy prešlo 8 rokov. Ona som bola hrozná, vážne, ja som robila skazu. Som si nevedela vtedy predstaviť, čo s ňou budem robiť, pretože bola hrozná divožienka, divoké dieťa, malý Maugli. Jej vlastne učili rozprávať lyžičkou, ukazovali, kam má dávať jazyk, alebo fúkať do trubičky, aby balónik lietal. Dnes je vynikajúcou študentkou 8-ročného gymnázia a dokonale ovláda hru na klavíri či flaute. Tanec ma hrozne baví. Ty to dvaja ma zmenili. Výchova. Náhradní rodičia sú právom hrdí aj na gymnazistu Vojtka, ktorý sa chystá na právnickú fakultu a rád športuje. Operačne im v Žiline upravovali nohy a chodidla tak, aby sa dali používať na chôdzu, povedzme, o barlách. A Vojtko sa vtedy spýta, a budem môcť hrať aj hokej? Aký je Vojtko brat? Dobrý. Nemám rada ako svojho vlastného brata. Sympatickí pestúni priznávajú, že spoločné začiatky boli veľmi ťažké. Pretože sme si zobrali naraz 3 deti, 2 sú teda ťažko postihnuté a Evka bola tiež v tom prvopočiatku veľmi v ťažkom stave. Ona mala kanilku, aby ste vedeli, že to bolo oveľa nebezpečnejšie. Mala otvorené hrdielko a ona zjedla za lyžičku múky predo mnou a začala sa dusiť a to boli šoky. Deti nemali ani hygienické návyky, netušili, že existuje práčka, že obed musí niekto navariť a potom upratať. V ústave, kde boli odjakživa, dostali všetko pod nos. To boli také šokujúce veci, ktoré mi hovorili, si niekde inde, ale niekde inde sú tieto deti, ako by vlastne ich vek zodpovedal. Hanka a Dušan sa nechávajú oslovovať krstnými menami. Nie mama a otec. Vždy akceptovali, že keď deti dospejú, ich pestúnska výchova skončí. Tak od nich pred časom odišiel Maťo, ktorý sa vrátil k biologickým rodičom. Keď prvý raz odišiel a sedeli sme pri stole iba my štyria, tak sme všetci plakali, keď sme sa pozerali na jeho miesto. Ja si myslím, že je to prirodzené, že deti odchádzajú z materinského hniezda. Mateov odchod nepovažujú za svoje zlyhanie. Práve naopak. Fajn, dostal sa znovu do svojej biologickej rodiny, je tam, prežíva to, dostáva to, čo potom najviac túžil. Onedlho odíde aj 17-ročný Vojtko. Už teraz sa intenzívnejšie stretáva s vlastnými rodičmi i s bratom, ktorý u nich žije. Veľa ľudí mi povedalo, že som asi blázon, že viem odpustiť, ale biologickí rodičia sú aj tak stále tí biologickí a nedajú sa nahradiť. O Evkyných koreňach zatiaľ vieme veľmi málo, ale pýta sa a stále dostáva takú odpoveď, že ak bude zrelá, pôjdeme za rodičmi a vyhľadáme ich a všetko sa dá do poriadku. Tým, že oni povedzme odídu z tohto domu, neodídu z nášho života, pretože oni sú súčasťou nášho života. Prídu so svojimi deťmi, poteším sa znúča. Vezmete si do pestúnstva ďalšie deti? To je choré, veľmi je to choré vlastne nahrádzať jedné deti druhými. Ja si myslím, že by to bolo na úkor tých ďalších detí, ktoré by prichádzali do našej rodiny. A nakoniec necítim sa ja už dosť silná, že by som mala toľko lásky a toľko energie, aby som ju mohla dávať ďalším deťom, proste nie týmto